Ahoj, vítam ťa na 15-minútovej vedenej praxi, ktorá bude venovaná krížovej alebo sakrálnej čakre. Tak, pohodlne si sadni, zatvor oči, zhlboka sa nadýchni a zhlboka vydýchni. A pomaličky presuň pozornosť do oblasti podbruška, panvy a lona. Predstav si teraz jemné oranžové svetlo. Tak s ďalším nádychom si predstav, ako prijímaš plynutie a s výdychom uvoľňuješ napätie a potlačené emócie. V duchu alebo potichu si opakuj mantru, ktorá patrí práve tejto čakre. Vam, vam, vam. Ešte jeden hlboký nádych a hlboký výdych. Pomaličky môžeš otvoriť oči a spojiť chodidlá, sadnúť si do pozície motýlika a pretláčať ramená smerom nadol. Takže s nádychom prejdi na stred. Pretlač ľavé rameno k pravému kolenu. Nádych, prejdi na stred a s výdychom pretlač pravé rameno k ľavému kolenu. Takže pokračuj pomaličky, plynulo, v rytme dýchu. Tak opäť si presadneme do pozície tureckého sedu a začneme krúžiť panvou do jednej strany. Nech je tento pohyb mäkký a nech telo vedie tento pohyb. Myseľ nech je úplne uvoľnená. Takže krúžime pomaličky do jednej strany a teraz vymeníme stranu a krúžime do druhej strany. Takže sústredíme sa stále na lono, podbrúško a panvu. Môžeme zastať a pohojdať si pravú nohu. Chytíme si ju ako také malé baby a hojdáme zo strany na stranu. Chrbát nech je vystretý, pohyb nech je pomalý, nech cítiš, ako sa ti krásne otvára panva. Vymeň nohy, opäť si chytíme nohu ako bábätko a pohojdáme ju zo strany na stranu. Ešte chvíľku. Sústreď sa na dých. No a pomaly môžeš uvoľniť aj druhú nohu do podložky. Prejdeme pomaly na všetky 4. Natiahni dlane na začiatok podložky a pomaličky cez výdych pretlač hrudník smerom nadol. Takže klesol hrudník k zemi, panva zostáva nad kolenami. Cíť sa v tejto pozícii bezpečne a príjemne. Predýchame ešte na pár dýchov. A prejdi späť na všetky 4 a vytlačíme sa cez výdych do psa tvárou dole. Tu môžeš trošku poprešlapovať z nohy na nohu, zo špičky na celé chodidlo. Tak a pomaličky sa presunieme do plenku, dáme klik chaturanga a s nádychom prejdi do kobry. Podbruško sa jemne dotýka zeme, lakte sú pokrčené. Zapri špičky do podložky
a prejdeme cez výdych do psa tvárou dole. Tak opäť prejdi do plenku, výdych, klik chaturanga, nádych, kobra. Takže opäť podbrúško je jemne aktívne, hrudník otvárame do strán. A poď cez výdych späť do psa, tvárou dole. Predýchame na jeden dých. A s ďalším nádychom vykročíme pravou nohou do pozície holuba. Klesni hlboko do panvy, tam, kde sa ukladajú emócie. Predýchaj pozíciu jemne a uvoľni teraz tieto emócie pri spiacom holubovi. Takže vlož čelo do podložky, ľahneme si na pravú nohu. A poď pomaličky s nádychom späť do holuba, zapri špičku do podložky, pes tvárou dole. Nádych vykročíme ľavou nohou, pozícia holuba a opäť klesáme hlboko do panvy. Ramena tlačíme dole od uší. A pomaličky prejdeme do spiaceho holuba, uvoľníme všetky emócie. A s nádychom prejdi do holuba a cez výdych do psa tvárou dole. Jeden nádych a výdych. Pokrčíme ľavé koleno, vložíme ho do podložky a otvárame hrúdnik do strany. Vytvorili sme. A prejdeme do úklonu doprava. Nádych prejdi na stred a vymeníme nohy. Ľavá noha je vystretá, pravé koleno, pravá dlaň v podložke. Opäť otvárame hrudník a pretlačame panvu. Stále sa sústredíme na svoj dých. Pod s nádychom na stred, výdych, úklon doľava. Pozri do svojej dlane. Predýchaj. A pod s nádychom na stred uvoľni aj pravú ruku a prejdeme do joginského drepu, do malasany. Opäť tu uvoľníme panvu, otvárame ju lakťami, čiže otlačame kolena do strán. A v tejto pozícii dýchame práve do tej spodnej časti, sústredíme sa na ňu. Tak, uvoľni, prejdeme pomaličky do sedu. Pokrčíme pravé koleno, chodidlo oprieme o vnútornú stranu ľavého stehna. Pod nádychom spažiť ruky, s výdychom sa chytiť ľavého chodidla a otvoriť hrudník do strany, dvihnúť pravú ruku. Nádych, vytlač panvu. A pomaličky s výdychom dosadni. Nádych, spaž ruky, s výdychom prejdi do hlbokého predklonu k vystretej nohe. A opäť nádych, spaž ruky, výdych, pretlačíme panvu, prejdeme do mierneho záklonu. Výdych.
poď späť do sedu. Vymeníme nohy, pokrčená je ľavá noha v kolene, s nádychom spáš ruky, výdych, chytáme sa pravého chodidla a otvárame hrudník smerom nahor. S nádychom pod nástred vzpáš ruky, výdych pretlačíme pánvu smerom hore, prejdeme do záklonu. Výdych uvoľni a dosadni do podložky, s nádychom vzpáš ruky a s výdychom prejdi do hlbokého predklonu. Opäť nádych, prejdi na stred, výdych, ešte raz pretlačíme pánvu smerom nahor a mierne sa zakloníme. A pod s výdychom dosadnúť späť do podložky. Sadneme si do pozície motýlika, chytíme sa za chodidlá a budeme jemne kmitať nohami, tak ako motýl krídlami. Rozprúdime ženskú energiu. Chrbát je krásne vystretý. Dýchaj pomaly, zhlboka. Dokončíme. Nadýchni sa a pod s výdychom do mierneho predklonu alebo tam, kam ťa telo pustí. Chvíľku predýchame tento predklon a pod s nádychom späť do sedu. Presunieme sa pomaličky do ľahu na chrbát. Pritiahneme kolená k hrudníku a pohojdáme sa zo strany na stranu. Premasírujeme krížovú oblasť chrbta. Nech je pohyb pomalý, jemný, plynulý, tak ako tvoj dých. Pritisni päty k zadku, prejdi na špičky. Budeme dvíhať raz jednu nohu s panvou, potom druhú. Takže pod nádychom dvihnúť ľavú nohu, dvihni aj pánvu, uvoľni. Nádych, dvíhame pravú nohu spolu s panvou. Predýchame. A uvoľni. A ešte raz vystriedame obe nohy. Nádych, ľavá noha, dvíhame panvu. Nezabudni zatiahnuť zadok. A pod s výdychom uvoľniť. A ďalší nádych, dvíhame pravú nohu spolu s panvou. Výdych. Uvoľni celý chrbát do podložky, spoj chodidlá a otvor kolena do strán. Na chvíľku sa predýchame, uvoľníme a podvihnúť opäť panvu, takže chodidlá budú na hranách. Takže polovičný mostík s otvorenými kolenami. A pomaly opäť môžeš uvoľniť celý chrbát do podložky, pritiahnuť si kolená k hrudníku a opäť sa pohojdať zo strany na stranu. A pomaličky uvoľni chodidla do podložky, kolena sú stále pokrčené. Prejdeme do polovičného mostíka, že opäť dvíhame bedra, boky smerom nahor.
Predýchame pozíciu jemne a uvoľníme pozíciu. Pritiahni kolená k hrudníku a s nádychom dvíhame tvár ku kolenám do Pavanmuktanasany. A pomaličky uvoľni aj hlavu, aj nohy do podložky. Spoj opäť chodidlá, otvor kolena, uvoľni celé telo, uvoľni aj dých. Čiže dýchaj už prirodzene. A skúsi predstaviť oranžové svetlo v panve ako teplú, pokojne plynúcu rieku. Ak budeš pripravená, jemne sa vráť. Tak, dovol si cítiť, dovol si plynúť a dovol si radosť. Pošúchaj si dlane, jednu od druhú, prilož ich na tvár, otvor oči do tmy, no a poďakuj si za dnešnú jogovú prax. Namaste. Tak a ja sa teším na vás pri ďalšom videu, ktoré bude venované 3. čakre. Majte sa krásne. Ahoj.